Pašiangy sú známe nielen veselicami a zábavou v meste aj na dedine, ale hlavne jedlom. V tomto období sa veľa varí a pečie. Pred veľkonočným pôstom sa chceme ešte dosýta najesť. Fašiangové obdobie, ktoré tento rok vyvrcholí v polovici februára, si Sobrančania pripomenuli tradičnými jedlami i pestrou prehliadkou ľudových zvykov a folklóru. Prečo sa v tomto období tak hojne jedlo a hodovalo a aké zvyky sa spájajú s obdobím Fašiangov v našom regióne, dozviete sa v aktuálnom Sobranskom magazíne. Slovo Fašiangy pochádza z nemeckého Waschschaane, ktoré vo voľnom preklade znamená posledný nápoj. Symbolizovalo to nastávajúci 40-dňový pôst pred Veľkou nocou. Aj preto sú Fašiangy známe nielen veselicami a zábavou v meste aj na dedine, ale hlavne jedlom. V tomto období sa pravidelne každý rok stretávajú aj v Sobranciach, aby si pripomenuli zvyky našich predkov a do sýtosti si pochutnali na Fašiangových špecialitách. O kultúrny program sa postaralo viacero folklórnych súborov z nášho regiónu. Chceme, aby sa tieto zvyky, tradície zachovali aj pre budúcu generáciu. Je to odkaz našich predkov, ktorí si vážime, ktorí si usievame takýmto spôsobom. A význam týchto slávnosti, respektíve tohto kultúrneho programu, ktorý každoročne pripravujeme, hlavne v tom, aby sme zanechali ten odkaz pre generácie, ktoré prídu po nás. U nás v Sobranciach si tieto fašiangy dlhodobo spájam so zabíjačkami, ktoré boli tradične uskutočňované. Asi posledné dva roky sa táto zabíjačka neuskutočnila aj z dôvodu väčších nárokov zo strany hygieny. Ale každoročne si tieto fašiangy spájam aj jednak so zábavou, rôznymi fašiangovými podujatiami, či už aj kvalitnými jedlami, ako sú chlieb s masťou, so škvarkovou pomazánkou, čeregy. Dneska tu máme aj čeregy na dva spôsoby, bežovské a sobranecké. Porovnám, za chvíľočku skúsim. A veru, bolo čo ochutnávať. O fašiangové menu sa aj tento rok v Sobranciach postarali jednotlivé folklórne súbory. Na dnešné fašiangy sme si pripravili čeregy plnené tvarohom, kyslou kapustou a lekvárom. Pripravili sme ich z dosť početného množstva, z takých 10 kg múky, je toho bohate, ale stihli sme to, je nás 11 žien v skupine spevacké, čiže sme si to robili, každá si podelila nejaké roboty. Aj minulého roku sme robili čeregy a tiež mali dobrý úspech, každý si ich pochvaľoval, tak sme sa rozhodli aj tohoto roku urobiť tieto čeregy na spôsob sobrančaniek, čiže plnené. Toto sú vlastne vypražané jedla a nie všetci si mohli dovoliť už potom, keď bol pôst. Toto bolo také vrchol rozkoše, by sme to nazvali, pretože múku mali, slnečnicový olej ľudia dorobili, lebo slnečnica sa u nás bežne pestovala a v Kapušanských Kľačanoch je mlyn, ktorý vylisuje z tej slnečnice toto a potom už, jak bol pôst, tak už len tak jemne pierkom namastili ten chlebík alebo zemiačiky trošku. Proste už nebolo tak, že by mohli byť vypražané. Čiže proste toto my volali, že zapušky a že sme sa tak, že nám tieklo po brade trošku také už olejček alebo maslo, masť. Všetky sviatky majú svoje typické pochúťky. Na fašiangy sa vždy pripravovali predovšetkým vysmážané sladkosti. V každom regióne majú iný názov aj svojský recept. Chrumkavá sladká pochúťka, tzv. Čeregy, zužali v Sobranciach úspech aj tento rok. Ochutnal som, myslím, že všetky špeciality fašiangové, ktoré nám tu dnes pripravili. Mne veľmi chutili šišky, fanky po našom, ale takisto veľmi dobrý bol chlieb s masťou a cibuľou a takisto so škvarkovou pomazankou. Stihol som ochutnať čeregy a stihol som grog, je to na mne asi vidno, potím sa a tak myslím, že to patrí k tomu. Je škoda troška, že počasie nám neprialo a že sa to nemohlo odohrať vonku, predsa by to bolo také príjemnejšie, ale myslím, že
Dobrých ľudí sa veľa zmestia aj v týchto priestoroch. S ochutnávkou jedál bola na Fašiangoch v Sobranciach spojená aj ochutnávka tradičného zemplínskeho folklóru v podaní folklórnych súborov z Bežoviec či Lekároviec. U nás ten zvyk nie je taký veľmi starý, pretože u nás neboli bohvieaké zvyky, ale boli také zvyky, že boli zabavy, boli bali u nás. A u nás práve my máme také pásmo pripravené na Fašiangy, kde spievame alebo rozprávame o tom, ako niekedy bali vyzerali. Čo všetko robili dievčatá, jak sa prezliekali, jak sa chystali na ten bal. Lebo u nás toto bolo najtypickejšie. No a samozrejme potom to súvisí s jedlami. Lebo jedla u nás boli fanky, také šišky, no ale fanky u nás sa volali. A to bolo asi také najčastejšie jedlo, ktoré sa u nás dávalo. Prítomných spevom potešilo aj domáce zoskupenie Sobrančanky. Podujatia, na ktorých sa regionálne telesa spoločne stretávajú, majú v obľúbe aj oni sami. Pretože sa vlastne doplňujeme, porovnávame sa, vymieňame si skúsenosti, pretože keď budeme všetci len na tom svojom jednom piesočku, tak vlastne sa nepohneme ďalej. Ale už počúvam to tie dievčatá, čo spievajú oni, a potom, aj keď možno si spomeniem, že kedy dávno to spievala aj moja babka, tak si tam nájdem tie svoje slovička trošku iné, bude to iné, ale proste je to veľmi dobré, lebo sám človek, keď bude sám Zakarpatie. Pokračovaním Fašiangového popoludňa v Sobranciach bola tradičná ľudová veselica, na ktorej sa jedlo, pilo i tancovalo. Napokon tak, ako sa na poriadnu Fašiangovú zábavu patrí. O hudobnú produkciu sa postarala ľudová hudba Milana Rendoša. Fašiangové obdobie každoročne trvá od Troch kráľov do Popolcovej stredy, ktorá v tomto roku pripadá na 14. februára. Podobne ako na celom Slovensku, aj v našom regióne, sa v minulosti Fašiangy spájali s veselosťou a ľudovými zábavami. A aj keď sú v ostatných 10-ročiach ľudové zvyky na ústupe, v Sobranciach z roka na rok aj takouto formou ožívajú.